Tvorbu otázok opäť rozdeľujeme na dve časti. V prvej časti sa naučíme štyri základné typy otázky v past continuous čase a v druhom videu sa naučíme rozdiely medzi veľmi podobnými otázkami, kde je rovnaké sloveso, ale význam je úplne iný. Základný typ otázky yes, no question, teda pýtam sa a odpovedať sa dá áno alebo nie. Was Sonia staying in Oslany last week, teda bývala minulý týždeň v Oslanoch, yes she was, no she wasn't. Na prvé miesto dám was, teda pomocné sloveso, osobu a hlavné sloveso v ing. Ono je to v podstate takisto, ako to bolo v present continuous, kedy sa len vymenil slovosled oproti kladnej vete a na prvom mieste tam bolo is alebo are, keďže je to minulý čas, bude tu was alebo were. Krátka odpoveď, yes, she was, no, she wasn't. Veľmi často sa hovorí celá táto fráza, nie len yes alebo no, ale podľa toho, čo bolo tu na bovete, yes, she was, no, she wasn't a podobne. Ešte raz, pomocné sloveso, osoba, hlavné sloveso v ING. V množnom čísle, were our students getting better and better during the course? Zlepšovali sa naši študenti počas kurzu. Pomocné sloveso, je to množné číslo, preto were, osoba niekedy môže byť vyjadrená aj dvoma slovami a hlavné slove so ing. Yes, they were, no, they weren't. Zase podľa toho, aká je tu na osoba, je toto množné číslo, preto je tam they. Tu na bola soňa, preto tam bolo she. Myslím, že na tom nie je nič také ťažké. Pozrieme sa na druhý typ. WH question, teda otázka s opitovacím zámenom ktorá ale nie je v nominatíve. Takže nepýtam sa teraz kto čo. Pýtam sa niečo iné, rôzne pády, ale nie nominatív. How were Janko and Marienka traveling back home that morning? Ako cestovali Janko a Marienka domov v to ráno? Opytovacie zámeno, pomocné sloveso, osoba vyjadrená dokonca až troma slovami, na to si treba dať pozor. Je to množné číslo, preto tam bude were. Traveling, jasné, pozor, v britskej angličtine 2L, v americkej by bolo iba jedno. Keďže my sa učíme britskú, odporúčame dávať dve l Iný príklad, what was your brother doing in the garage? Čo robil tvoj brat v garáži? Opýtovacie zámeno, pomocné sloveso, osoba a hlavné sloveso. Ešte jeden príklad, what were you eating during the lecture? Čo si jedol počas prednášky? Opitovacie zámeno, pomocné sloveso, osoba a hlavné sloveso. Ten slovo sa myslím, jasný, treba si to len zapamätať, aby ste to nemenili, lebo potom to nebude dobre. Tretí typ otázky. Znova máme zámeno, ale tentokrát sa pýtame na nominatív, pýtame sa kto, čo. Who was on the door when I was a Kto klopal na dvere, keď som sa sprchoval? Je tam zámeno, je tam pomocné sloveso, ale už žiadna osoba medzi a hneď nasleduje hlavné sloveso. Teda, ako je po slovensky, kto klopal, who was knocking. Iný príklad, what was hiding under your bed when I came in. Čo sa skrývalo pod tvojou postelou, keď som vošiel. Znova, opitovacie zámeno na prvom mieste, pomocné sloveso a žiadna osoba, ale hlavné sloveso s koncovkou ING. Toto je dôležité, a, lebo ak toto pokašlete, tak potom otázka nebude mať žiaden význam. Čiže ešte raz, je to nominatív bez osoby. Ak to nie je nominatív, tak tam musela byť osoba. A funkciu tej osoby preberá práve to opytovacie zámeno a preto je to tak. Čiže čo, kto, čo sa skrývalo a kto klopal na dvere. Na to si treba dať pozor, lebo ak by ste zmenili slovosled, zmenil by sa význam a už by ste ani nemuseli vedieť, že čo tam vlastne má byť. Zhrnutie. Máme tabulku a len pre informáciu, že ako sa vlastne ten slovosled správa. Ak máme yes, no question, pomocné sloveso prvé, osoba druhá, hlavné sloveso, zvyšok vety. Ak, bolo, ak bola otázka s opitovacím zámenom, tak to zámeno bude prvé, pomocné sloveso podľa osoby, ktorá nasleduje ďalej, hlavné sloveso, koncovka ING a zvyšok vety. A keď sme mali nominatívu, otázka past continuous nominatíve, opitovacie zámeno, potom išlo pomocné sloveso, žiadna osoba a hlavné sloveso. Uh, dôležité je aj to, ak sa chcem spýtať, že how many people, teda chcem vyjadriť viacerými slovami, ten fakt, na ktorý sa pýtam, alebo tú skutočnosť, ktorú zistujem, tak áno, budú tam až tri slova na začiatku. Niekedy tam bude iba samotné zámeno, niekedy tam bude celá skupina slov, ale vždy ide o to, aby bolo jasné z toho úvodu, čo sa pýtam. Ak tam bude who alebo what, Vždy tam bude was, vždy to bude jednotné číslo. Who alebo what bude vždy jednotné číslo. Ak tam dám how many people, samozrejme, že to môže byť množné číslo ako som spomínal, žiadna osoba, hlavné sloveso bude v ING, screaming alebo coming. Štvrtý typ otázky, otázka v zápore a podobne ako to bolo v prítomnom čase, táto otázka sa štandardne používa, keď idete vyjadriť nejaké podráždenie, nespokojnosť, kritiku. Weren't you watching TV when the phone rang? A čo si nepozeral televízor, keď zazvonil telefón? Akože Nerobil si túto aktivitu, ja čakám, že si to mal robiť a preto sa pýtam ako keby podraždenie. Toto je skrátený tvar a polon tvare Were you not watching TV when the phone rang? Vyjadrujete nejaké také až prekvapenia, alebo akože že až podražne, že a ty si nepozeral televízor, keď sa telefón. Teda na otázku v zápore pozor, ak to dáte v skratenom tvare, tak not sa viaže na pomocné sloveso. Weren't you watching TV? Ak je to v plnom tvare, tak si tieto dve slovička vymenia poradie. Were you not watching TV when the phone rang? Na toto pozor, aby sa vám nestalo, že sa niečo spýtate a native speaker pochopí kritiku, hoci vy ju ani myslieť nebudete.